Čauky ľudia a dneska otvoríme tento pack. Je to novinka, že ja nebudem zdržať, dajte like a odber a ideme na to. Samuel Liner, Beran Diem, Michael. Toto som chcel. Paulina, neviem, kto to je. Nepoznám. Toto je dobrá. Harry Kane. Declan Rice. Nebol zlý ten pack. Wow. Ešte raz, keď chcete si to niekto kúpiť, tak toto, tento oný pack a toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám video ľúbilo a čaute.